Učitelia sa stále neupokojili. Okrem nízkych platov im dochádza trpezlivosť aj preto, že nemajú z čoho učiť. Na to, že im chýbajú učebnice, dnes prišli opäť upozorniť ministra školstva Dušana Čaploviča. Minister učebnice odklepol a zaplatil, školy ich objednali, kde však skončili, nevie ani jedna, ani druhá strana. Učiteľka Naďa Bitnerová má šťastie, že je jazykárka. Na nemčinu, ktorú vyučuje, si študenti kúpili knihy za vlastné peniaze. Jej kolegovia však vyučujú bez učebníc. Žiaci potrebujú si doma zopakovať, respektíve keď neprídu do školy, tak si myslia, že majú učebnicu a doženú látku, ale veľmi často to tak nie je. S nápadom dať ministrovi školstva pod stromček staré knihy prišli študenti. Na výmenu by od neho chceli sľúbené nové učebnice pre reformné ročníky. Teda tie, z ktorých by sa po zavedení reformy bývalého ministra Jána Mikolaja mali každý rok učiť po novom. Gymnáziu na Gröslingovej ulici v Bratislave chýba takmer 2200 učebníc. Niektoré vraj objednali minimálne pred 2 rokmi. Mám 10 učebníc, ktoré boli vydané pred rokom 1989 a mám teóriu literatúry z roku 1975. Nemám reálne žiadne učebnice, z ktorých sa učíme. Reálne sa učíme len z toho, čo nám učitelia nadiktujú alebo čo nám sami zoženú a nakopírujú. Rezort školstva tvrdí, učebnice sú. V tomto školskom roku podľa hovorcu kúpili 69 reformných titulov. To je asi 666 000 kusov kníh za takmer 9 miliónov eur. Posledných 34 reformných kníh plánujú zakúpiť budúci rok. Ak v dnešnej dobe škola konštatuje, že jej chýba učebnica, ktorú si objednala, tak mala by priamo kontaktovať distribučnú spoločnosť. Podľa hovorcu ministerstvo zabezpečilo financie na výrobu a tlač, ostatné necháva na pleciach škôl. Distribučné firmy majú určené presné termíny, školy ale majú byť podľa rezortu trpezlivé. Keďže ide o 3 tony učebníc, tak jednoducho ich distribúcia nie je otázkou 12 hodín. Po proteste učiteľov rezort školstva prisľúbil, že v dohľadnom čase skontroluje dodržiavanie termínov. Zuzana Drobová, RTVS.